Chceš vedieť, či to je potlesk ženský alebo mužský? Áno, presne. Áno, áno. Ženský. Ja si tiež myslím. Je to žena? Mm. Takže je to chlap. A podľa mňa, a podľa toho potlesku, lebo zrýchloval, nebude hudobník. Marian, nemáš pravdu. Čiže je hudobník. Ja. Preto zrýchloval. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.